Kníhkupectve Artforum v Bratislave sa práve konala tlačová konferencia na tému Medzinárodného festivalu komornej hudby Konvergencie. Veľa mňa už sedí riaditeľ festivalu a zakladateľ Jozef Lupták. Teší ma. Dobrý. Ja by som sa vás rada opýtala, čím bude tento ročník špecifický, keďže ide o 18. ročník festivalu a aký program ste si pripravili pre návštevníkov? Tak asi bude už špecificky tým, že je 18. ročník, lebo je to také nejaké číslo dospelosti, aj keď pri festivaloch samozrejme sa neviem, či to dá nejak na to upínať, ale pre nás je výnimočný aj tým, že naše meno aj obsahovo sme tak boli nejak prepojení s Marianom Vargom. A práve v 18. ročníku sa s ním aj lúčime, keďže Marian prednedávnom zomrel a my sme mu pripravovali koncert ešte k 70. A zároveň tým pádom to život zariadil tak, že to bude nielen teda narodeninový koncert, ale aj in memoriam. Čiže aj smrť, aj život ako keby v jednom. A keby som teda odišiel od tejto témy a predstavil celkovo ten program, tak opäť bude o komornej hudbe primárne, samozrejme, to je základ konvergencií. Budeme sa venovať rôznym autorom cez Bartoka, ktorému sme sa venovali celý tento rok, aj už vo februári, špeciálne jeho kvartetám a komornej hudbe. Budeme sa venovať Brahmsovi, budeme sa venovať Beethovenovi a ďalším, Webernovi, Dohnanimu. Cez rôzne projekty, či už to budú recitály, huslovy, alebo klavírny, alebo Bratislavská noc komornej hudby. Dokonca budeme mať Akadémiu komornej hry, ktorú máme vôbec prvýkrát, že mladí ľudia v rôznych ansambloch, s ktorými sme to nacvičovali počas leta na kurzoch, tak prídu zahrať to, čo sa naučili a z toho sa veľmi teším. No a potom samozrejme budeme mať výnimočných umelcov a hostí, na ktorý sa ja špeciálne teším, či už to bude otvárací koncert Bratislava Hocernet s Milanom Lasicom a s Petrom Lipom. Interpreti ako Romina Basso, mezzosopranistka z Talianska, vynikajúca zo Solamente Naturali v dome svätého Martina. A ja špeciálne sa teším na to vyvrcholenie festivalu tie posledné 3 dní, kedy privítame klaviristku Silviu Terezu, potom Avi Avitala spolu s Petrom Breinerom. No a na záver kamerátu Curych s Igorom Karškom a s Tomasom Demengom. Jozef Lupták je môj dlhoročný kolega. Ešte na Vysokej škole muzických umení sme začali spolu hrávať a odtedy pravidelne hrávame. Čiže keď sa vrátil z Londýna zo štúdia na Kráľovskej akadémii a prišiel s tou ideou, že by chcel urobiť na Slovensku festival komornej hudby, tak som bola pri tom a zažívala som tie jeho začiatky a pocity. Niekedy sme sa radili ešte na začiatku aj čo o programe. Čiže konvergencie mi prirastlo k srdcu. Je to akosi, keďže som mala možnosť účinkovať aj na každom ročníku, tak september to je vždy vlastne čas konvergencií, tak snažím sa to aj s mojimi inými aktivitami tak zorganizovať, aby som v tom časovom rozmedzi mala voľno a mohla byť tu doma a hrať tú komornú hudbu. Čo vás inšpirovalo pred 18 rokmi založiť tento festival? Tak ja, keď som sa vrátil zo svojich štúdií v zahraničí, v Londýne a v Kanade, tak som sa vrátil na miesto, ktoré vyzeralo úplne inak ako dnes. Ten hudobný život nebol tak rozvetvený, ako ho už máme v súčasnosti. A práve tento priestor pre znenie komornej hudby v takom špecifickom, živom znení mi tu chýbal veľmi. Zažil som to v zahraničí, zažil som to u priateľov na festivaloch, alebo u môjho pedagóga na festivaloch, alebo známych, kde som mal možnosť byť a som si hovoril, že ak je to možné, že v Bratislave, ktorá bola známa týmto komorným muzicírovaním a známa tým, že tu vlastne žili takí velikáni, ako bol Béla Bartók, alebo Dohnanie, alebo Albrecht, alebo Hummel, tak ako je možné, že to tu nemáme, že to tu neznie.
A tak som vlastne začal hľadať spôsob, ako tento priestor vytvoriť. Tento festival zohráva nesmierne dôležitú vlastne rolu v tom, že pre mňa osobne sa stal fórum, na ktorom som mohol realizovať najväčšie kusy, najväčšie kompozície komornej hudby s účasťou klarinetu, ktoré poznám, ktoré sa častokrát nehrávajú až tak, alebo potrebujú špeciálny kontext, alebo jednoducho z rôznych okolností sú opomínané, ale pre mňa sú napríklad cenené, tak som ich mohol vlastne vďaka blízkemu vzťahu k Jozefovi ako organizátorovi, som ich mohol iniciovať, napokon presadiť, napokon teda hrať, tak pre mňa je to úžasný benefit, že sa tento festival vyskytol a že som mu bol tak blízko. Ale aj pre bratislavské prostredie tu na tom festivale odznelo taký diapazon komornej hudby za tých 18 rokov, to by sa jednoducho nestalo v alternatíve nejakej inej iniciatívy. Poznám naše prostredie a v zásade vidím, že táto iniciatíva Jozefa Lutaka bola jedinečná, naozaj jedinečná, tak je to úžasné. To boli rozhovory z tlačovej konferencie na tému Medzinárodného festivalu komornej hudby Konvergencie, ktorý môžete navštevovať od 18. do 25. septembra. Petronela Vavreková, Televízia 213.